herec Maroš Kramár povedal, že herci sa môžu vyjadrovať k politike, pretože poznajú a majú načítaných strašne veľa príbehov. Obávam sa, že toto nestačí. Tiež som herec, tiež mám načítaných veľa príbehov, ale len tie sú naozaj príliš málo na to, aby som mohol fundovane hovoriť o tom, o čom hovorím. V prvom rade treba politiku sledovať, domácu aj zahraničnú, poctivo a dlhodobo. Treba mať základné a možno niekedy aj hlbšie poznatky z histórie. A treba mať naozaj aj v mozgu neuróny na takej úrovni, že si viete niektoré veci poskladať. A v neposlednom rade musíte čerpať informácie z čo najväčšieho počtu informačných zdrojov. Obávam sa, že progresivistickí herci celý čas čerpajú informácie len z jedného progresívneho mediálneho zdroja. A to je ako keby rozprávali fundovanie o hre, ktorá má 5 dejstiev, ale oni si prečítali len prvé a štvrté. A myslím si, že aj pán Maroš Kramár uzná, že je predsa len vhodnejšie prehovárať doma k vlastným deťom, ako prehovárať na námestí k deťom cudzím.